Ešte si citlivosť, raz stupnite do šipky dole, raz. Tak vidíte, on sa upravil do dvoch tretín. Aby ste pekne, keď budete s ním máchať, ešte sa posunite tak, pokiaľ sa vám najlepšie spojá. Keď je to moc citlivé, že vám preblikuje, tak tak, teraz je to úplne ideál. Kolega nám tu robí suko.